kinosále Národného domu Štefánikov ho v Brezovej pod Bradlom pripravilo občianske združenie Osobnosti pod Bradlom v spolupráci s mestom Brezová odborný seminár na tému Trianonská mierová zmluva. V piatok 22. júna sa v štyroch prednáškach predstavili vedeckí pracovníci Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Trianonská mierová zmluva, dá sa povedať, definitívne vytýčila hranicu medzi vtedajším Československom a Maďarskom. Jej význam bol v tom, že spečatila ten proces dvojročný, ktorý sa naštartoval v októbri 1918, toho vyčlenenia Slovenska z historického uhorského štátu a jeho definitívnej integrácie do Československej republiky. Čiže a dá sa povedať, prvýkrát v dejinách bola teda vytýčená táto dnešná južná štátna hranica Slovenska, ktorá je vlastne dodnes štátnou hranicou s malými úpravami a zmenami, je dodnes štátnou hranicou, dá sa povedať, medzi Slovenskom a Maďarskom. Tá hranica nebola určená v rámci Uhorska, neexistovala, čiže sa čakalo na jej vytýčenie, dá sa povedať, počas tých nasledujúcich mesiacov, ktoré prišli po vzniku Československa, sa čakalo na vytýčenie tejto línie najskôr demarkačnej medzi Československom a Maďarskom, ktorá sa postupne mala teda potom stať štátnou hranicou. No to jej vytýčenie nebolo okamžité, boli také rôzne rokovania, ktoré vyústili do rôznych demarkačných čiar, ktoré sa upravovali a ešte korigovali, až potom následne aspoň v júni 1919 spojenecké delegácie dohody na Parížskej mierovej konferencii teda oznámili tú hranicu, ktorá sa s malými úpravami stala definitívnou štátnou hranicou potom, ako bola podpísaná Trianonská mierová zmluva v nasledujúcom roku až. Odborného seminára sa zúčastnila aj primátorka Brezovej Eva Ušiaková. Pani primátorka, aký je váš názor na takéto akcie? Ja si myslím, že teda určite len v tom pozitívnom slova zmysle. Jednak, čo sa týka dnešného seminára k Trianonskej zmluve, kde teda signatárom za slovenský národ bol Štefan Osuský, ktorý je našim rodákom a je to vlastne aj priblíženie tej histórie v takom širšom slova zmysle aj pre nás starších a verím, že teda aj pre tie deti, ktoré tu naboli z rôznych škôl. Osobnosť Štefana Osuského priblížil divákom o svojej prednáške Slavomír Michálek. Z môjho uhlu pohľadu, tak ako ja poznám osobnosť Štefana Osuského, jedna z najvýznamnejších osobností československej diplomacie, medzinárodný právnik, jeden skúsený a mimoriadne rešpektovaný diplomat v medzivojnom období v spoločnosti národov. A z ďalšieho takého jeho veľmi dôležitého životného kréda, otázka zjednotenej demokratickej, slobodnej Európy, jednotnej, to, čo dnes stále hýbe Európou. Takže v podstate jednak kariéra a istý jeho odkaz. No a samozrejme mimoriadne významná osobnosť v súvislosti s Trianonom, v súvislosti s celkovou československou zahraničnou politikou. Slavomír Michálek zdôraznil aj dôležitosť organizovania takýchto podujatí. Treba ich robiť v každom prípade. Vidíme dnes, že mládež nemá vedomosti. Vidíme to, že pripomínať si tieto osobnosti je potrebné. Bohužiaľ, v mnohom je to záležitosť nadšenia zo pár jednotlivcov, či už niekde, ako je Brezová, ako je iné nejaké menšie mestečko. Historici sú tu, sú ochotní podieľať sa so svojimi výsledkami svojho výskumu, takže nech sa páči, treba ich určite využiť. A takéto aktivity, aké sú aj dnes diali tu na Brezovej, sú mimoriadne dôležité a prínosné. Problematike Trianonskej mierovej zmluvy z pohľadu historikov sa vo svojej prednáške venoval László Vereš. Slovenská aj maďarská historiografia sa tomu obdobiu rozpadu Uhorska a vzniku Československa venovala, aj keď nie rovným dielom. Tá maďarská historiografia túto tému podstatne viac a hlbšie skúmala, čo bolo jednak spôsobené tým, že išlo z hľadiska maďarskej spoločnosti hlavne teda tesne v tom období v 1920. rokoch, tesne v tom období po rozpade Uhorska o dosť traumatizujúcu udalosť. Ale aj preto, lebo maďarských historikov bolo jednoducho viac. A samozrejme tie príbehy boli rozdielne. Slovenský aj maďarský historický príbeh, ktorý historici vytvárali hlavne medzivojnovom období, sa veľmi diametrálne odlišoval.
a bol politicky podmienený, pochopiteľne, reagovali aj na existujúcu politickú situáciu. I maďarská historiografia, maďarskí historici skôr vo svojich dielach akcentovali tú nespravodlivosť, ktorá sa udiala voči Maďarom už len z toho titulu, že asi vyše tretina maďarsky hovoriaceho obyvateľstva sa ocitla za hranicami nového maďarského kráľovstva v nástupníckych štátoch. Dôraz kládli, keď sa snažili nejakým spôsobom vysvetliť, prečo došlo k rozpadu Uhorska, práve na tie vonkajšie faktory, na záujmy veľmocí dohody. Veľmi silný dôraz sa kládol na to, čo nazývali českým imperializmom. Zdôrazňovali, že Slováci, predovšetkým teda slovenský ľud, nemal záujem dostať sa do Československa, že Slováci boli skôr za zachovanie Uhorska, len nemohli vyjadriť tento svoj názor, lebo sa neuskutočnil plebiscit. No a naopak slovenská historiografia, samozrejme v podmienkach už novoustanoveného Československa, tiež hľadala argumenty práve v prospech toho rozpadu Uhorska a argumenty v prospech existencie Československa. Takže slovenskí historici viac kládli dôraz alebo akcentovali v súvislosti s rokom 1918 to polstoročné alebo storočné obdobie, ktoré mu predchádzalo, teda hlavne obdobie maďarizácie alebo obdobie národného útlaku. Podľa organizátorov z občianskeho združenia Osobnosti pod bradlom bol tento seminár úvodom a daním do povedomia nastávajúce udalosti a to, že o rok si pripomíname 130. výročie narodenia Štefana Osuského a o 2 roky sté výročie podpisu Trianonskej mierovej zmluvy. Tieto dve významné výročia v dejinách Slovenska by mali byť udalosťami, ku ktorých zviditeľneniu a pripomenutiu si by mali zaujať pozitívny postoj aj najvyššie štátne inštitúcie. Po skončení seminára si jeho účastníci uctili pamiatku Štefana Osuského položením kytice kvetov k jeho pamätníku.